Na tomto oddelení prežívajú ľudia najdlhší čas hospitalizácie, aspoň teda z našej skúsenosti je to tak, z detských oddelení. S touto diagnózou je asi spojené najviac bolestí, zlých predtúch, možno stresov, možno strát nejakých nádejí alebo životných istôt. Zdravotní klauni, sestrička Róza a doktor Koala neprišli s prázdnymi rukami. Priniesli so sebou koše plné humoru. Hoci sa takýto druh pozornosti zameriava často hlavne na detských pacientov, teraz klauni prišli podporiť dospelých onkologických chorých. Návštevu klaunov na oddelení budú mať naši pacienti možnosť zažiť prvýkrát. Aspoň na chvíľočku zabudnú na tú chorobu, rozptýlia sa. Projekt funguje na onkologických klinikách na Slovensku už od roku 2011. Do Banskej Bystrice sa ale dostal iba tento rok. Zdravotní klauni tu rozdajú takmer 70 darčekových balíčkov. Čo som si našla v balíčku? Aha, nech sa páči. CDčko. Knižtičku, tušku, červený nos. Mi rúčky, škoda však, že ten deň bol iba sladký sen, bol to i deň rozlúčky. Na lúkach kvitli biele margarety. Rozveseli človeka, také povzbudzujúce, dobre. I boskáva tvoje zradné pery. Človek je rada, že niekto príde aj pozrieť, aspoň sa zabaviť. A chceli by sme vďaka aj týmto malým košom plným humoru priniesť tým ľuďom chvíľku rozptýlenia, radosti, možnosti myslieť na niečo iné a potvrdiť ich alebo utvrdiť ich v tom, že niekto na nich myslí.